Na ustanovujúcom valnom zhromaždení študentskej spoločnosti Ecolux, ktorá bude pôsobiť v školskom roku 2009-2010 na pôde Strednej odbornej školy poľnohospodárstva a rozvoja služieb na vidieku. Schôdza sa bude riadiť následovným programom. Po prvé voľba skrutátorov, po druhé voľba zapisovateľov, po tretie predstavenie predstavenstva, po štvrté správy jednotlivých viceprezidentov, po piate schválenie stanov, po šieste dozorná rada, po siedme diskusia a záver. Má niekto otázky alebo nejaké doplňujúce návrhy? Nie, ďakujem. Do funkcie skrutátorov boli navrhnutí Minarčíková Eva a Parišová Zuzana. Môžem spýtať? Ja by som si prijala, keby ste preverili, či my ako členovia dozornej rady môžeme hlasovať. Pretože ja som splnomocnila študentky a vidím, že moja kolegynka môže hlasovať, tak preto som chcela poprosiť, aby si to preverili. Ďakujem. Tak. Môže hlasovať o člen dozornej rady? Takže môže niekoho hlasovať. Do funkcie skrutátorov boli navrhnutí Minarčíková Eva a Parišová Zuzana. Dávam hlasovať. Kto je za to, aby funkciu skrutátorov vykonávali Minarčíková Eva a Parišová Zuzana? Kto je proti? Prosím zapisovateľov, aby sa ujali svoje funkcie. Ďalším bodom nášho programu je predstavenie predstavenstva. Po výberovom konaní boli do vedúcich funkcií dosadení Ľubomíra Michalcová ako prezidentka spoločnosti, Jozef Hajko ako viceprezident marketingu, Jozefina Lázová ako viceprezidentka výroby, Natália Frančíková ako viceprezidentka financií, Jana Jurčová ako viceprezidentka personalistiky. Ďakujem. Odovzdávam slovo viceprezidentovi marketingu, aby nás oboznámil s jeho správou. Dobrý deň. Chcel by som vás oboznámiť so zamestnancami a činnosťou oddelenia marketingu. Funkciu zástupcu viceprezidenta v prípade mojej neprítomnosti bude vykonávať Helena Motošická. Zamestnancami oddelenia marketingu sú Michála Belušová, Sonia Filipová a Petra Varadová. Marketingový tím zodpovedá za vytvorenie tej najlepšej stratégie pre rozvoj a propagáciu našej spoločnosti. Zodpovedáme tiež za vytvorenie marketingového plánu. Úlohou oddelenia marketingu je vytvárať reklamy, propagovať naše výrobky a tovary, informovať vás o podujatiach, ktoré sa budú konať. O týchto podujatiach budete vždy včas informovaní. Bližšie informácie k týmto podujatiam budú vždy na druhom poschodí vo vitrínke našej školy. Oddelenie marketingu stihlo vykonať prieskum, čo z ponúkaných výrobkov je najväčší záujem. Po vyhodnotení tohto prieskumu sme dospeli k tomu, že najväčší záujem je o mliečne výrobky, ovocie, koláče a presný ďalky. Z toho vyplynulo, že študentská spoločnosť Ecolux sa zameria hlavne na výrobu týchto výrobkov. Predaj výrobkov sa bude uskutočňovať na poschodiach našej školy a budú ho predávať žiaci z 3. triedy. Ďakujem, to je z mojej strany všetko. Máte na mňa nejaké otázky? Vy ste spomínali, že kde všade chcete propagovať študentskú spoločnosť. Ako ešte chcete motivovať tých potenciálnych zákazníkov, aby si kúpili tie výrobky? Budú dostávať k tomu napríklad, že dostane niečo navyše, alebo že budú akcie na výrobky. Aha. Čiže budete hýbať s cenou, nejaké také vernostné rabaty by tam mohli byť? Aha. Budem sa ešte opýtať, že kde ste robili ten prieskum trhu, bo pri sa nikto nič neopýtať? Ja som poveril dve žiačky, či ako dve zamestnanky môjho oddelenia a oni chodili po triedách.
Tak neviem, či sa k vám nedostane. Ale